bajka, víťazí čest. Rozumá láska nevinná, čoraz viac pravdy má tvrdá pes. Bude to liečba povinná. Srdečne vás všetkých vítam na Vianočnej akadémii Gymnázia svätého Františka Asiského v Levoči. Našim kultúrnym programom vám chceme spríjemniť a navodiť atmosféru v dní, v ktorých očakávame narodenie Božieho Syna. Predstavia sa naši žiaci, ale predovšetkým vaše deti, ktoré svoje talenty nezakopali, ale ich ďalej rozvíjajú. Okrem tých, ktorých dnes uvidíte, máme na škole ešte veľa šikovných mladých ľudí, ktorí sa venujú prírodným, spoločenským vedám či športu. Vážení rodičia, sme vďační vám za to, že ste nám zverili svoje deti, aby sme ich vzdelávali a vychovávali. Urobíme všetko preto, aby sme vás nesklamali. Prajem vám príjemný umelecký zážitok, požehnané Vianoce a do nového roku 2015 tento vinš.
Nech Boh osuší každú vašu slzu a privinie vašu dušu do svojho náručia. Nech sú všetky vaše myšlienky, slová a skutky schodikmi do raja. A nech každý úder vášho srdca naplní váš život radosťou. Ďakujem. V srdci mi znejú tvoje slova. Hľadajte moju tvár. Pane, ja hľadám tvoju tvár. Thank you.
trápenia, víťazstva aj pády. Prišiel som, aby som ti ponúkol nový život. Keď mi ten svoj odovzdáš, nemusíš sa báť, že stratíš to, čo miluješ. Práve naopak, ešte viac v tebe rozmnožím a požehnám tvoje dary a talenty. Chcem naplniť tvoje túžby, ktoré som vril hlboko do tvojho srdca. Naozaj sní pokoj a odpočinok nájdeš, keď sa priblížiš ku mne. Neboj sa mi dôverovať. Chcem ti dať silu víťaziť v tvojich bojoch. Očistím tvoje srdce a naučím ťa milovať aj toho, koho z vlastnej sily milovať nedokážeš. Ukážem ti cestu zo situácií, v ktorých sa roky nevieš pohnúť. Záleží mi na tebe, lebo ťa milujem. Mám moc urobiť zázraky v tvojom živote, keď mi to ty dovolíš. Thank you.
ešte na darček. Ak brána, netráp sa, veď sme všetci zdraví a spolu môžeme slaviť Vianoce. Vedel by to, či nie? To je pravda. Mama, no prečo máme tento opäť chudobné Vianoce? Žiadny kráne, duši ani nič, len hlúpa kráčka. Amália, neštýma, vieš dobre, že sme tento rok veľa nemôžeme dovolenku v Dubaju, kde sme boli mesiac a cítila ako taký bronz. Mama? Ale samozrejme, synáči, keď som bola zapísať a mám na to možno by bolo konec. Anna, donesem už tie darčeky, niekto tu nevyzerá ako u kudákov, lebo ťa ešte dneska vyhodím. Otec, niekaj už tak, už môžu dosť ničo nekýže. A, ďakujem, synáči. A teraz to môžeme spoločne okruhu. Mička moja, nechaj to už tak, čo si urobila dosť, poď chvíľ oddychnúť, ja ti pomôžem. A 10. Dobre, že vás dám, čo by som bez vás robila? Pani, počas toho, ako ste boli na Vianočnú prvom domín, bola som na vás potrátiť. Avšak, na mňu som trochka českým úplným domínim. Dobrý večer. Prepáčte, že vás vyrušujeme, ale pokazilo sa nám auto a vo mne je strašná chujavica. A chceli by sme sa vás opýtať, či by sme sa nemohli na chvíľu zohliať, keď už je ten štedrý večer. Je mi ľúto, ale pokazili by ste našu vianočnú vidielku. Takže dovidenia.
Ešte aj rozkazovať mi tu bude sopiak. To sa to všetko by môže za hrnú hrátku. Mami, nič zvonku plače, keď sa pozrie. Tak veš. Niečo sa mi stalo, teta? Ale prosím ťa, aká teta, veď som ešte mladá, koho ste nevidíš? Že už si nevážime to, že sme spolu ako jedna rodina a že sa netešíme z maločkovky. Rada by som zase objavila tú čaro Vianočky som bola malá. Tak to poďte k nám, nás je síce požehnanie, ale určite sa zmestí. Ó, oh, si zlata, idem zavolať muža a že, ženy. A svoju ženu, dceru a naša syna. Thank you.
svatého a mliečka svatého. Darujte jemu, Pánu našemu. Kto to tu spieva za chladnej noci? A zdá si žartivý straj, jak to si? Aj tak sa trasiem na tom čele. Mráz ma od strachu a zimy mete. Taká predivná je táto noc, že toho strachu je viac než moc. Moji pastieri druhovia sa roztratili, no doteraz neviem, kam sa podeli. Ale zavolal na svojich druhov a zdá sa niektorý z nich vráti domov. Stacho, junák, starý Kubo, kde ste? Nože sa už domov neste. A čo, bratku Fedore, až da si potratil ovce po more? Poď sem, bratku Staku, až da ma potešíš v mojom strachu. No to, strachu mám už na dnes dosť, hoci som od Kuba dostal diplom za smelosť. A bol si v meste, bratku Staku? Celkom až tam nie, ale tak nejako. A čo si tam videl? Videl som kluby boliska, strážcov, trubačov a naháňačov. A s junákom si nebol? A kdeže by som s ním byť mohol? Hneď po večeri sa stratil, a doteraz neviem, kam sa podiel. Ale ticho, čo si čujem, ako keby sa sem niekto blížil. Dajže vám Bože dobrý večer. Čo som sa za vami nachodil, kým som konečne trafil sem. A kdeže si bol, bratku junáku? Či si snad tiež mal príhodu nejakú? Hneď príde Kubo, nestačil za mnou. Jeho staré nohy už ťažko boli. Ale keď príde, on vám rozpovie, koľko tej hrôzy za dnešný dňu je. Ja vám len stačí toľko povedať, že smelo môžeme súdny deň čakať. Dolu v meste je všetko ako na trni, čo bude do rána, veď sám bol, nik iný. Aký som smelý a dnes sa tak bojím, každého vánku vedra sa hrozí, aj keby som sa len dnes mohol niekde ukryť a túto noc šťastlivo prežiť. No úfajme v Boha, v jeho smerúkach, vytrvajme v jeho dobrotách. Aha, už stvála starý Kubo so šedivou hlavou. Hej, na nič hodníci, ale ma čakáte, keď isté veci za spokoj nemáte. Čo robia ovce? Či majú do soli? Či vráta pred vlkom zatvorené boli? A či je žinčica na zajtra hotová? Čo to má byť vždy, len starosť Kubová? Nebol sa starý, veď nevieme ani, kade sa podeli ovce dolinami. Veď kto by strážil sádok túto strašnú chvíľu, keď všetky príšery razom na nás idú? Čo, aké príšery? Čoho sa bojíte, keď isté svedomie nemáte zas čisté? Utíš sa, starý, všetko pohromadne, všetko v poriadku, na salaši všade. Radšej nám povedz, čo vedieť je nám milšie. Aha, už rozumiem, prečo vaše strachy, čo na vašich tvárach znamenajú mraky. Nože ty, Fedore, predstup a nám povedz, čo už skúsili dnes pastieri oviec. Vlastne už celý deň nemáme pokoja. Ľudia sa v meste sťavčili roja. Keď sme pozerali z vrchu skráž dolu, videli sme všade len tisíce ľudov. Mysleli sme, že snad vojna bude, alebo že svetom iná rána ide. Ciska nám štekali, div sa neroztrhli. Všetkou zúrivosťou celý deň besneli. Les, hory, lesy, dnes sa ozývajú. Štekotom našich psov pokoja nemajú. Poplašené ovce sa roztekajú, horami, dolami, so strachom behajú. Aj vojaci vojna štáli, prišli v nedobrom, bab slom asi, bab sem na sláši, boj cudzí ľudia a na tichý život nepokojom rušia. Žiadajú si nocia, nemajú kde spať a my sme sa báli, že nám chcú ovce brať. Všetko je to pre nás také úzkostlivé, nádožné, príšerné, na všetko strachuje. Dosť už, Fedore, prestaň tvoje reči, bo na ľudí Božích pásore nesvedčí. Ja človek nad chrobom, všetko vám vysvetlím, všetko podľa písma, hneď vám aj vyložím. Vy snáď neviete o prorostve otcov, o túžbe starej 4000 rokov, z biedy a temnosti vyslobodiť má nás, od Boha poslaný spasiteľ Mesiáš,
Spadný sa má zrodiť, medzi nami chodiť a veľkým kráľom nášho národa byť. Nuž tu je ten čas, prorostvo sa plní, na stranu už konečne ľudstvo lepšie dní. Všetci, čo od vekov tu sa narodili, sem boli zapísaní a prísť museli. Sem má prísť Pána z rodu Dávidovho a priniesť na svet Syna Božieho. Tu v tomto mestečku, v našom Betleheme, Božie papuliatko, čo skoro uzrieme. To je už iné slovo, to je už radosť, to si radšej zaspievajme, to strachu už pomôcť. A to by už stojí za to, aby sme sa radovali a nejaký ten pastierský penec si zaskočili. Chvál Bohu, že je dobre. Hoď sa, chlapci, teda. Spievajme si, nech prestane všetka naša bieda.
A ja ti obetujem hrúbku syra, aby si nezabudol na mňa i na moje otce, keď dlhá zima bude. A ja ti dám čapicu slivák, aby si nepovedal, že som šivák. A ja, starý, čo ti mám dať, keď je len náhod môžem čakať? Že som sa te dočkal, Jezu Kriste, dávam ti do daru srdce čisté. Thank you.
everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing. I'm not afraid. Yeah. It's been a ride. I guess I had to go to that place to get to this one. Now some of you might still be in that place. If you're trying to get out, just follow me. She called me Mr. Bombastic, said the fantastic. Stuffing on me box, she says I'm Mr. Romantic. Call me fantastic.
pass me the microphone so I can make a killing. Step off a jet cause I'm a smooth black rapper. Like B-Rock to see I'm together up a number. I didn't know the point of what to be a deaf rapper. Check it, I'm on the mic so you got to sway with the rhythm and listen to the way I can hit me coming. Ja som zvedavý, ako to roztočíš tu u nás v štúdiu. A
Hanzo, poďme sa ešte rozprávať v voľnom čase. Manžel, vedí sa. Dobre, dobre, ale ja som myslím tvoj voľný čas. Ja tak voľný čas nemám. Bude pomáť, až príde letný čas, posunie sa, tam tá hodina napíše, kto bude môj voľný čas. Dobre, ale nevadí, poďme rovno, a to je prvé slovo. Božena, takže sústreca, to je prvé slovo, mokvi ako ryba. Písmenko? Áno, mokvi ako ryba. Dobre, skúsime. Svetla, doma by som to určite dala. No, doma by som ťa aj ja dal, hej? Dobre, takže nebude nič? Neviem. Mne veľmi ľúto, že nevieš, ale ryba, to je skvelé slovo, ja som nevedel, ako mám viacej pomáhať. Veľmi sympatická. Ďakujem, že to pomáhať. Dobre, ale neboj sa, nič nie je strašné. Môžu ísť nie na tvoje druhé slovo. Takže sústreca, Božena, dávaj pozor. A tvoje druhé slovo, v prečom zádaní, počúvaj. Obsahujú si veľa vitamínov a ďalších látok, ktoré pri striednej konzumácii blahodárne pôsobia na ľudský organizmus. Je v ňom zastúpenie veľa minerály, okrem drásek a sodík, ktoré sú v priaznivom pomere, obsahuje tiež chloret, niacin, vápnik, fosfor, uhorčík, magnézium, nechcem teraz pomýliť, ale dáme ešte raz zadanie, počúvaj, možno na časy beží do rozmýšľania. Takže tvoje druhé slovo opakujem. Obsahujúci veľa vitamínov a ďalších látok, ktoré pri jeho striednej konzumácii blahodárne pôsobia na ľudský organizmus. Je v ňom zastúpenie veľa minerály. Okrem drásek a sodí, ktoré sú v priaznivom pomere, obsahuje tiež, opakujem, chloret, niacin, vápnik, fosfor, uhorčík, krémy, taktiež vitamíny skupiny B, tiamin, riboflavin s mäkkými, peridoxen, niacin, už asi tušíš, myslím, že áno. A posledná kyselina vysková. Prosím, že na to odpovedaj teraz. Neviem. To mi je veľmi ľúto, že nevieš, ale správna odpoveď bola pivo. Tak. Ľud Božina, nič nie je strátené. Ty máš pred sebou ešte 7 sekúnd a 13 slov, takže máme veľa času. Každopádne teraz budeme musieť podpísať krátky jingle. Takže poprosím, jingle. Dobrý deň, vítajte pri našej veľmi zábavnej súťažnej hre s názvom Pali nás v tom. Majne nám je Soma Štukata a pred chvíľou a predo mnou sedela v kresle naša prvá súťažiaca Božena. Božena nahrala nulu, cíti sa náhrada a má pravdu, celý tento je nebladý výkon sme nahrali, ale nevešaj hlavu Božena, zajtra to bude zavesené na mete. To je v pohode Božena, bol mi tu už aj horší. Teda, nebol by. Nevadí. Ja medzi nás už volám našeho druhého súťažiaceho Milan. Nech sa páči, poď po nám do kresla. Ahoj, zadní si, vítaj. Čau. Ahoj, Milan. Ahoj. A so, povedz nám, Milan, koho si bol dohliekol túto do štúdia? Tak ja som pôvodne chcel prísť s dedom, ale nakoniec som prišiel bez deda. To je veľmi zaujímavé, veľmi, veľmi dobre, tak podporu nemáš, no myslím, že naši diváci ťa podporia dostatočne. Takže ešte povedz nám, Alzo, Milan, ako pracuješ? Ako včera. Veľmi zaujímavé. A ako si pracoval včera? Jak včera? Včela. Veľmi dobre, veľmi vtipné. Nevadí. Dúfam, že tvoje ICQ bude vyššie ako hubacieho koníka. Tak príjme ma, takže myslím, že si inteligentný. Dobre, Milan, poďme na tvoje prvé slovo. Takže tvoje prvé slovo, Milan. Huka, tvoje prvé slovo. Čo? Húka, tvoje prvé slovo. Čo si to vravil potom? Prvé slovo, aby som sa opakoval, že húka, tvoje prvé slovo. To bolo húka, to čo je? Húka, ja neviem, čo je, hej. Keby bola húka, to by sme nemuseli byť, tak bolo veľmi ľahké. Každopádne je tam húka, časti beží, rozmýšľaj, musíme rať reklamu, časti bude bežať aj počas reklamy, ale odpovedať budeš po reklame. Takže reklama. Takže ja vás po krátkom džingli vítam naspäť pre našej zabavnej súťažnej hre. Milan taktiež nahral nulu, je to veľmi zaujímavé slovo, ale naozaj vám to veľmi ľúto, veľmi, veľmi ľúto, áno. Ale nič mi spášené, že máme pred sebou dvoch súťažiaci a ja medzi nami vítam už našho tretieho súťažiaceho, ktorým je Marko. Ahoj, poprosím, toľko je pre Marka. Ahoj.
ako je z Talianska, nehovorím po slovensky. To je veľmi zaujímavé, veľmi dobrá práca, ľudia teším na to. Ale ešte predtým, ako začneme, povedz nám, chcel by si pozdraviť niekoho domov, hodinu? Si, si, familia grande, mozzarella, pizza, špagetti. Veľmi dobre, veľmi dobre, zaujímavé. Prečo to? Áno, prečo to, samozrejme, dobre. Myslím si, že môžeme ísť na tvoje prvé slovo. Takže si stredza. Takže Marko, tvoje prvé slovo. Mamma mia. Gombik, poprosím. Tak po slovensku. Áno. Mama. Mama, veľmi správne, naozaj to je prvé slovo, bohom mama. Ja ti gratulujem, poďme na druhú otázku, keď sa takýto rozbehnutý. Takže, Marko, kvôli chodí dozadu? 15 hodá. Áno, po slovensku. Krab. Krab, veľmi správne, naozaj veľmi dobre. Vidím, že si rozbehnutý, že takto vyspieš, že sa mi naozaj veľmi páči. A preto ide na svoje predposledné slovo. Áno, nemáš za čo, nemáš za čo. Takže svoje predposledné slovo. Chodíme po ňu z krča. Aqua minerala. Poprosím po slovensky. Voda. Voda. Veľmi správne, najzad vidím, že veľmi dobre si sa naučil odpovede, ktoré som poslal cez víkend. Silencio. Áno, no, veľmi zaujímavé. Dobre, takže môžeme ísť na tvoje finálové slovo. Sústreť sa veľmi ťažké, veľmi dôležité slovo. Môžeš byť krásnu sumu 1000 eur. Takže tvoje posledné slovo. Áno, odpovedaj, prosím, teraz. Prekvato, un cornuto. To je veľmi dlhé. To by sa sem nemôžlo, podľa mňa, keď sa znamená. Tvoje finálne slovo bolo kognitivisticko-empiricky. Také ľahké, nevadí, mňa to mrzí, že si prehral na náhradnú nulu. A ja medzi nás volám našeho posledného súťažiaceho, s tebou sa lúčim. Ahoj, ma... Dobre, nepovedal, dobre, v pohode. Takže... Medzi nami už vítam našeho posledného súťažiaceho, ktorým je Udo. Je to veľmi dobre, veľmi správne. Takže, ale povedz nám, z aké dierky ty k nám prichádzaš? No to som sa presne pýtal, aby nie si odtiaľ, tak musíš z nejaké dierky pochádzať? A z dierky? To som presne povedal, už dozrieme sa to konečne. Zlavoča. Ale vlastne, kde je to Levoča? To je tu, kde sme teraz. Aby som to pochopil, aby to bolo jasné, takže ako hovoríš, ty priamo odtiaľ zo štúdia pochádzaš, to je veľmi, veľmi zaujímavé. Dobre, nevadí, poďme na tvoje prvé slovo, Udo, aby sme nestrasili veľa času. Takže tvoje prvé slovo. Futbalista nosí, alebo od frajerky dostaneš? Písmenko? Nie, to je zle kopačky. Klub? Písmenko nebolo správne, kopačky boli správne, ale nie na to. Máme pred sebou ešte veľa slov, takže ideme na tvoje druhé slovo. Počúvaj, Udo, sústreť sa. Takže, tvoje druhé slovo, kapitálske poistenie pre dobytko Nemecky. Písmenko,
písmenko. Ďakujem veľmi. Gratulujem. Úžasné, bolo to naozaj úžasná hra. Zaslúži potres, pretože vyhráva 1000 eur, krásna suma. Ale on predtým, ako prišiel do štúdia, tak súhlasil a podpísal veľmi dôležitú zmluvu, že celý fond svojich výťažok venuje nadácii podporujúcej rakúskych moderátorov moderujúcich v slovenských televíziách. Na prvé gesto, niečo čo to dá si myslím. Ja ti ďakujem, že si tu bol medzi nami v tejto súťaži. Ďakujem aj vám, milí súťažiaci. Ja som veľmi rád, že sme takto skoro skončili. Ja som nikým zastý po Viedne. Dobre, v pohode. Takže aj vám ďakujem, milí diváci, že ste vydržali pri tejto veľmi zábavnej súťažnej hre Halina s Tom. Myslím si, že ste sa aj niečo nové naučili. Snenčne, ale ste mi to po oblasti. Príjemný kultúrny zažitok dnes večer. Ako sa hovorí, čas je prezvedčený sme, preto ja už musím ísť.
určite by si rada zatancovala s nimi. Čím by som ju tak rozveselil? Dám jej svoju zhrkalku. Potrebuje ju viac ako kráľ. Aj kráľovská hviezda, ako by zastala na týmto miestom. Pôjdem sa tam pozrieť.